Popoludnie z BBFM. V obľúbenom Banskobystrickom klube Hogofogo Jazz and Art Club nedávno koncertovala Tamara Kramár, dcéra známeho herca Maroša Kramára. Trošku sme ju vyspovedali a keď začala hrať s kapelou a spievať, každý si zopakoval moment, kedy počul jej debutový single So Sweet a bola z toho láska na prvé počutie. Skromná, nežná a talentovaná hudobníčka spríjemnila večer vypredanému klubu. Počúvate BBFM rádio a moje meno je Veronika Samborská. Rozprávať sa dnes budeme s Tamarou Kramár o hudbe, neurovede, ale ešte aj o všeličom inom. Pravda, že začneme začiatkami, veď ako inak by sme zistili, ako sa k hudbe a prvým skladbám dostala. Ja som sa k hudbe dostala už ako veľmi mladá. Rodičia ma nutili chodiť na klavír. A veľmi sa mi to nepáčilo, veľmi som to nemala rada, ale nakoniec som teda odchodila 9 rokov. Fakt sa mi, že nechcelo. Ale potom som zistila, že vlastne je to celkom zaujímavé vedieť hrať pesničky a hlavne tie, ktoré aj ľudia poznali. A tie vlastne boli oveľa jednoduchšie ako tie, čo ja som sa musela učiť. Takže vtedy som sa k tomu tak nejak našla cestu. Keď som mala okolo 12 rokov, som si uvedomila, že ma to vlastne aj baví. A potom som si začala spievať. No a to ma už úplne pohltilo. Ale vlastne písať vlastnú hudbu som začala, až keď som sa paradoxne presťahovala do Anglicka študovať neurovedu. Pre mňa tá hudba vždy bola ako také hobby vo voľnom čase, nikdy som to nebrala nejak vážne. Potom vlastne v tom Brightone v Anglicku, kde som študovala, tak tam som bola obklopená toľkými hudobníkmi, že ma to vtiahlo a každý týždeň sme chodili vystupovať do rôznych podnikov. Takže som začala tvoriť aj vlastnú hudbu. No a potom počas pandémie som prišla naspäť na Slovensko. A keďže nebolo čo robiť, tak som mala hrozne veľa času sa tomu naozaj venovať. No a dostala som príležitosť aj nahrávať v štúdiu. Takže tak nejak potom postupne sa to vyvinulo. Spravili sme zo pár pesničiek, dali sme dokopy kapelu a vznikla vlastne okolo mňa taká malá komunita, taký tím, ktorému vlastne vďačím za to, že teraz tu sedíme. Tamara má za sebou štúdium hry na klavír, spieva a skladá si hudbu a texty. Hrá ešte na nejakom inom hudobnom nástroji? Teraz primárne hrám na gitaru. Ja som na ten klavír síce chodila, ale keďže ma to nebavilo, tak som sa vôbec nenaučila toho toľko, ako som sa možno mala. Čiže nepovažujem sa vôbec za klaviristu. Kapele mám oveľa lepšieho. No ale potom vlastne sama som sa nejak naučila doma hrať na gitare. Už potom, ako som prestala na ten klavír chodiť, pretože klavír sa ťažko prenáša, ale gitaru viete hodiť do auta a môžete si hrať hoci kde. A vlastne teraz sa sprevádzam na gitare. Primárne, keď hrám, je to také, cítim sa komfortne, keď držím nejaký objekt v ruke počas toho hrania, takže vlastne potom môžem hrať aj sama, keď kapela napríklad nemôže, alebo v nejakom intimnejšom settingu si sa viem sama doprovodiť, takže tak. Má pútavý hlas aj prejav. V jej piesňach cítiť nadhľad a ľahkosť. Občas aj drzosť, sarkazmus a experiment. BBFM rádiu pokračujeme v rozhovore s Tamarou Kramár aj o tom, ako vznikol prvý singel, prvé skladby a spomenieme aj nečakané, ale zaslúžené ocenenie objav roka. Vlastne počas tej pandémie som bola tu na Slovensku a oslovil ma producent zo štúdia, ktorý nemal čo robiť, lebo vlastne nebola robota vôbec, že či si nejdem len tak akože zahrať a že uvidíme, čo z toho vznikne. No a my sme týchto takých akože hracích posedení mali zo pár a vznikli z toho tri pesničky, ktoré potom viedli až k tomu EPčku. Prvú z nich som sa rozhodla dať von pesničku So Sweet, lebo mi prišla taká najuchopiteľnejšia, možno najviac taká ja, predsa len je tam moja gitara nahratá a tak, takže mi to prišiel ako taký dobrý prvý song, ktorý dať von. No a ten sme dali von v roku 2021, vlastne bez ničoho, len tak, žiadne vydavateľstva, nič podobné, nezáväzne od hocikoho. A ono to zožalo celkom úspech, čo ma veľmi teda potešilo. Všimlo si to aj Rádio FM, a vlastne Slovenský rozhlas. Oni majú anketu Rádio Hlavy, kde som bola teda nominovaná ako objav roka a potom som to aj vyhrala. To bol veľký, veľký moment pre mňa, pretože som si nemyslela vôbec, že budem niekedy súťažiť o niečo také a už vôbec nie, že po prvom singli. To sa vlastne všetko tak rýchlo. No a potom som cítila ten tlak, že teda treba dokončiť ten projekt, nemôže mať jednu pesničku a koncertovať. Takže potom sme vlastne rýchlo podokončovali ďalšie, pracovala som s ďalšími rôznymi producentami a tak ďalej. No. A vzniklo vlastne to EP, ktoré potom vyšlo vlastne až v novembri minulého roka. Takže ten celý proces trval skoro 3 roky a vlastne to boli tie 3 roky, kedy som študovala toho bakalára. A preto sa vlastne to EPčko volá Bachelor of Science. Slovenskú muzikantku vybrali do celosvetovej kampane, ktorej cieľom je zrovnoprávniť ženy v hudobnom priemysle. Na túto počesť sa Tamarina fotografia dostala na desiatky metrov vysoký billboard priamo na New Yorkskom Times Square. Billboard v New Yorku bol v súvislosti vlastne s tým EPčkom, takže to bolo vlastne naraz, keď to EPčko vyšlo. No a to je taká kampaň, Spotify kampaň, čo je vlastne streamingová platforma a majú kampaň, ktorá sa volá Equal a vlastne cez ňu sa snažia zvýrazňovať a vyzdvihovať ženy v hudbe. A nebola som vôbec prvá Slovenka na tomto billboarde, ale teda každý mesiac
mesiac oni si zvolia jednu Slovenku alebo Češku, ktorú sa takto rozhodnú podporiť a tá sa potom objaví jeden deň na obrovskom billboarde na Times Square. Bol to zaujímavý zážitok, pretože ono tam tá fotka vlastne bola, že každých 10 minút asi 3 sekundy. To bol taký veľmi, veľmi krátky okamih. Dôležitá je tá fotka toho billboardu teraz, lebo spätne to vyzerá, že wow. Ale vlastne ono to nemalo až taký nejaký dopad priamy. Skôr je to o tom, že si tak postupne človek buduje nejaké zaujímavé bio, o ktorom sa potom dá rozprávať. BBFM. BBFM. Naše Bystrické. Tamara Kramár so smiechom priznáva, že ani jej slávny otec nerozumel tomu, čo vlastne študovala. BBFM rádiu nám prezradí, kde študovala neurovedu a prečo v zahraničí. A tiež to, ako sa jej štúdium vyvíja ďalej. No ja som študovala neurovedu s kognitívnou vedou, čo znamená, že to je veľmi všeobecné štúdium. Je to zmeska filozofie, psychológie, biológie, chémie, ale potom aj že umelá inteligencia a takéto všetky veci. A zvolila som si to preto, pretože ma vždy zaujímali a hlavne bavili vedy v škole. Ja som vôbec nebola na dejepis alebo geografiu alebo ani slovenčinu, ani nič také, diktáty neboli moje obľúbené, ale matematika, chémia, to som mala veľmi rada. Ale vlastne doktorka som nechcela byť. Maturovala som z biológie, chémie, matematiky, angličtiny a tak ďalej, takže tam tie možnosti boli, že buď teda medicína, alebo niečo z prírodných vied. No a vtedy som objavila tento odbor neurovedy a veľmi ma to zaujalo, pretože je to o ľuďoch, je to ako psychológia, ale trošku taká vedeckejšie zameraná. No a vlastne v Brightone, v Anglicku som si našla školu, ktorá je celkom dobrá na tento odbor. Išla som na jeden deň do Brightonu, zamilovala som sa do mesta, tam krásna pláž a povedala som si, že teda tam pôjdem. No bakalár bol 3 roky, to som skončila vlastne teraz v lete. No a potom sa dá ísť ďalej na magisterské štúdium a ja som aj išla, ale zmenila som úplne zameranie a teraz študujem magistra z hudby a z hudobnej produkcie. Vlastne som si povedala, že toho bakalára si chcem dokončiť, mať to ako taký nejaký záchytný bod, ale teda, že teraz dám trošku šancu tej hudbe a chcela som to aj študovať, aby som sa do toho naozaj mohla ponoriť. Dúfam, že z tohto štúdia vznikne zase nový projekt, nové EPčko, takže tak nejak som si to pozliepala. Ďaká otcovi pozná nástrahy showbiznisu. Neboli rodičia proti tomu, aby sa práve v umeleckom svete začala pohybovať? Proti tomu určite neboli, ale viem, že boli prekvapení, pretože ja som celé detstvo, na rozdiel od mojich bratov, ktorí sa vydali hereckou cestou, hlavne ako deti, ja som sa tomu vyhýbala najviac ako sa dalo, pretože som vlastne hamblivá, vlastne som taká, že nikdy ma to nelákalo byť nejak na kamerách alebo stredobodom pozornosti, takže boli prekvapení, keď vlastne som im oznámila, že tak mám koncert a budem na veľkom stage a budú tam svetlá jedno s druhým. Ale určite boli proti tomu, práve že tatínom vie mať veľmi dobré rady alebo také výstrahy možno, že na čo si dať pozor, na čo sa pripraviť, čo nebrať osobne a tak. Alebo aj tieto, čo sa týka rozhovorov, vlastne to vnímam ako výhodu tým, že som zo pár rozhovorov robila aj ako dieťa, aj keď to vlastne so mnou vôbec nesúviselo, tak som sa na to trošku pripravila a teraz to vnímam ako vlastne benefit. Dá sa teda povedať, že svojej dcere fandia? Fandia, jasné, že fandia. Trvali na tom, aby som si dokončila toho bakalára a s tým som súhlasila aj tak, lebo keď už niečo som začala, tak som to chcela aj dokončiť. Ale fandia určite. Vedia byť veľmi kritický, čo je ale asi dobré. Asi lepšie, ako keď rodič podporuje naozaj všetko a potom nemáte vôbec predstavu o tom, kde naozaj ste. Takže sú takí, že najväčší kritici a zároveň najväčší fanúšikovia. BBFM, naše Bystrické rádio. Tamara Kramár sa po prvýkrát do širšieho povedomia dostala vďaka spolupráci s kapelou Hex na skladbe Mesto stratilo dých. Odvtedy pracuje na vlastnej tvorbe, ktorú so svojou kapelou posúva ďalej. Kde všade už koncertovala, nám porozprávala v BBFM rádiu. Mám za sebou trošku takého, že Viedeň, Praha, túto okolité mesta. Aj v Brightone veľa koncertujem, aj teraz ma Londýn čaká. Ja som mala tú smolu, že keď som sa presťahovala do Brightonu, tak začala pandémia. A vlastne celé to bakalárske štúdium bol COVID, takže všetko bolo pozatvárané. Čiže až teraz sa to tak začína trošku zase povzviechávať, začínam zase viacej hrávať aj tam a na to by som sa chcela trošku viac sústrediť. Ale vždycky, keď prídu ponuky zo Slovenska, tak ich hrozne rada príjmam a vždy sem prídem na nejaký čas. Snažím sa to potom zorganizovať, aby to bolo jedno po druhom, ako aj teraz vlastne. A tak no, takže to tak balansujem medzi dvoma krajinami momentálne. Čo pociťuje Tamara, keď koncertuje? Veľmi rôznorodú mixku emócií koncertovanie. Mám to úplne najradšej a vlastne vždy, keď som na tom stage a vidím tých ľudí, tak ma to potvrdzuje to, že to chcem robiť. Ale zároveň do toho ide hrozne veľa organizácie tým, že si to vlastne robím sama. Veľa stresu, veľa e-mailov a podobne, veľa koordinácie jedno s druhým, manažovanie ľudí, potom tréma, potom ja mám vždy strach z toho, že naozaj nikto nepríde. Normálne mi sa vie snívať deň pred koncertom, že
prázdna sála, ja tam. Takže s týmto stále sa stretávam, ale zároveň potom zistím, že je jedno, koľko ľudí prišlo. Teda čím viac, tým viac si to vážim, ale aj keď tam je fakt, že máličko ľudí, tak mi to zase potvrdí, že áno, že toto je vlastne super. Ako by Tamara špecifikovala svoju hudobnú tvorbu? S týmto mám stále problém. A mala by som si naštudovať alebo napísať nejakú jednotnú odpoveď, aby som sa stala nejakou akože uchopiteľnejšou pre ľudí. Povedala by som, že to je taký neo-soulom a jazzom inšpirovaný pop. Popovo počúvateľné, ale určite sa inšpirujem 90. rokmi a skorými 2000. rokmi, čo sa týka neo-soulu, americká scéna. A zároveň teraz ma veľmi baví novodobá londýnska mladá scéna. Takže taká mixka. BBFM Rádiu sme sa pred chvíľou rozprávali o tom, ako sa Tamara Kramar cíti na koncertoch. Čo hrávajú na koncertoch a čo bude ďalej? Kedy sa môžeme tešiť na nový album a budú aj piesne v slovenčine? Hráme to EPčko, ktoré už je vonku. Hráme stále aj nejaké prevzaté pesničky, ktoré som si trošku prerobila, ale hráme už aj nové veci, ktoré vlastne ešte nie sú vonku. Takže píšem, tvorím. To magisterské štúdium vlastne vyvrcholí tým, že by som mala sprodukovať nový projekt. Takže dúfam, že to sa teda podarí a potom postupne 2024 možno až budem teda dávať von nové pesničky. Texty zatiaľ píšem len v angličtine a raz sa k tomu dúfam dostanem, napíšem niečo aj po slovensky, ale zatiaľ mi to nejde. Asi je to tým, že počúvam len po anglicky hudbu, takže to, čo ide dnu, potom ide aj von. No, tá slovenčina je ťažká. Je taká holá. Rada by som mala 2-3 pesničky po slovensky, lebo ja vidím, že to vždy poteší tých ľudí, keď zrazu rozumejú. Takže možno raz snáď. A kde sa Tamara Kramar vidí o 10 rokov? Vraj sa nevidí zatiaľ nikde. Budúcnosť je pre ňu abstraktný pojem. Tvrdí, že v plánovaní je slabá a nevie, kde bude o pol roka. Verí v dané momenty. Ak teda bude robiť hudbu, bude sa tešiť, ak nie, bude sa tešiť rovnako. Necháva to otvorené. Neskutočne pokorná a nádherná mladá žena môže robiť vlastne čokoľvek. Na hudbu však rozhodne talent má. Tak ak sa vyberie touto cestou, určite sa máme na čo tešiť. Z BBFM rádia sa s vami lúči Veronika Samborská. BBFM. Naše Bystrické.